Tak ideál by bol mať normálny teplomer a položiť ho na bok. Aj sa máte už živý ako ponorka a jeden šup. Vieš, tu urobíš pár fotiek a není tu moc čo našpekulovať. No tak k nemu bližšia, tak zober ho do spodu priamo. To není ľahet. Nespadneš. A stopuješ mu ten čas? Vykašľal si sa na to. Marek, ja nemôžem všetko robiť. Ja som fotograf. Povedzme, že tam je po minúte. Ja však on si to máte odstopuje aj na tejto. Dáme tomu, že si tam pol minúty. Keď bude 14,5, ti poviem, Maťo, lebo nemáme to presne odstopované. Ja si myslím, že Majko stopuje aj. To nenašpekuluješ moc. A keď už bude tak lepšie, tak sa skús tak prejsť, je potom v tej vode tak lepšie. To je práve že zimšie, keď sa prechádzam. Hej. Keď stojím staticky, tak je mi lepšie. Sranda. A keď som bol naposledy s tebou, ja som sa tak motkal a bolo mi fajn. Teda sme chodili kedysi s kamošom hore na Jarné huby. Ako je hra, tak predtým tá lúka, tak tam hore tam je tak hajík stromov, jak to nazvá Gniecka. To tam rastli svrčky svrčkovce. A hen tam vzadu sme boli, tam ich nebolo moc. Svrčkovice sú tie, tie čo majú tie klobuky, že? Tie vrastlené, ako držka. Klobuky. Ono je to do čoho? Aj do praženice nie? Na sušenie asi nie, alebo do nalevo. Na suši to je škoda. Do nalevo asi sa hodí. To mám akúta. Ja som raz našiel smetky na Storej Brave, také dosť veľké plodnice, asi takéto, na koľko to mám, 20 centy. Tam. A som to plnil mesom a sírom, mesom a cibulkou, som to dal zapiesť. Úžasné, úžasné. Len to je raz za čas to nájdem. Ja beriem ako huby vyslovene hryby. Možno kozáky, vieš, a takéto kuriatka sú do polievky. Bedlej samozrejme. To. A skús dať aj huky, ja viem, že to viacej ťahá, ale... Sme mali spraviť takú lodičku na tú lodičku a na taký polystyrenik a pizzu mu tak šuchnúť, nech sa tam nenudí. Musí si tak mohol zajesť. To by sa premočilo, keď by to prišlo, ale síce... Nie, keď to dáš na polystyrenik. Nej, na polystyrenik, hej. No. Skúsaj ty, Marek, ty máš lepší pohľad na vec. Odfok, pohľadne tri. Prečože lepší? Čiže mňa si vychvalil, že ja som oný. Však si dobrý. Však počkaj, Marek, zmerám ti teplotu. Neviem, lepší, ale po... iný, tak zle som sa vyjadril. Najlepšie, keď som meral, máme 2 týždne dozadu v útorok teplotu, sa pozerám, že 35,8 sedím. Čo ti pere? No to ja tak mám normálne, to si nevšimaj. To dívam, že to si... Ty nevieš, ako ti ten teplomer. My sme ich... Ortuťové sú najpresnejšie a keď som ich kalibroval v robote, tak ti o jednu desatinu... Niektoré sú presné, jedna desatina niektoré a niektoré až o dve. No to by chcelo fakt ten foťak vyzumovať to. No neporobím od toho viac ako Majko. Není, lebo nemáš tu láč, že z iného uhla. Ty môžeš len tuto z hora, z dola, není z dvoch, to, troch perspektív. Máš pravdu. Majko, chod tam aspoň po pás. Polofás, nie? Nie. Nefoď ma. A? Je studenšia tá voda. Čiže nehaj si ho. A ja idem stopovať. Je tvoj. Čo tým spravil. Daj si ho do vačku. A? Neviem, čím to je, ale znova je studenšia. Akože znova? Pocitovo. Ale tak boli mrazy, Maťo, v zime. Teda v zime, v noci. No, v noci. Čiže včera, keď som vyliezol o 6, dám hore roletu, bum, biela strecha. Tak nemáš tu teplý golfský prúd? Má asi 4 minúty si tam. Ja na tam pol minúty, že si tam, kým som zapustil stopky. A však to môžem mať aj vo vačku. A keby sme sa ti tam vyčurali, by bola teplejšia, vydržíš dlhšie o minútu. Môže, môžeš. Stačky spievajú, jarca bíži. Dneska keď vyjem z vody, tak budem mať fejkovú koronu. To triaška, je. Teplota, zapal plúc. Ale nie. Je, zapal plúc netreba privolovať. No to je... Ja to dám.
tu je toľko ľudí a teraz sa tu niekto, teraz sa tu jeden kúpe. Chodia tie pekné blbosti. Ináč počúvaj, minulý týždeň, aj predminulý, chodia, tak akurát som sa oblekol, išiel preč a také skupinky, 10 no? člené. Keď my odchádzame, tak akurát chodia tí otožilci. Partia chalanov aj nejaké babičky. Vás tak pred obedom, vidíš. Z 10-12 ľudí chodí. Tak je to teraz také trendy, no? To otužovanie. Dobré buchky som kúpil, pekné. Vieš, ale to máš aj na bajku, no čak vidíš, že sme prišli do mamuta a do huby. Nie, ja hovorím, čak natiahnem si to, som mal ten taký šál, vieš, taký, že nie, nie, len s respirátormi a toto, vrajím Boha, tak tým tam ideš urobiť kšef, mohla zbehnúť dolu s troma buchkami. Toto je povede, toto je riedke, navonok úplne, akurát keď to je mokré, tak to otáčam, hej. No. Čo to je syntetika, není to... Aj z Merina sú zateplené. Nebudeš fúčať do toho mokrého stáde, sa ti zachytá bodo, tak si to otočíš, tam sa ti to odschne, ako nie je to ideálne riešenie. Tak keby to mali ľudia dodržiavať, ty to dáš do váčku, tam to prenosíš. Však ja mám jednoduško, tým, že ho máš pol hodinu týždenne na tej hube, tak ja mám jednoduško ani nepraté a stále... Vieš, však mne včera prskol ten ešte, čo som v ňom chodil nakupovať, ešte keď som mal korun, ešte keď sme mohli chodiť nakupovať, vždycky na rukavice a okuliare sa tam na ne dívali, jak na príšeru. Aj? Tak vidíš, ľudia majú zmiešané pocity z toho. Tak ale my sme mali ešte tedy pozitívny, alebo v karanténe dovolené chodí nakúpať, už teraz nie. A tak ja už som neni v karanténe. Ja som bol teraz 3 dní dovolenka a 2 dní home office, ešte tento týždeň budem mať home office. Tým, že v piatok sa pôjdem pozrieť na stavbu, zajtra čo si dorátam. Však ako to myslíš, ona? Teraz sa to stavebníctvo prdeli, lebo sa budú dorábať zákazky ešte z minulého roka, nepodorábajú sa. Ešte tí súkromky majú ľudia peniaze, že prerábajú kamara, čo prerába byty, tak vraví, on má roboty, hej, tak to, že povedň. Čo mám to s frajerkou, tiež. Eight minutes and you will reach your destination. Ešte 8 minút, šuhajku. Povedň. Čo to? A vyzerá to tak. Dobre, ne? Najlepšie rúško pre Matovičových voličov. Aj pre Smeráckých, aj pre všetkých. Musí byť anarchia. Kopné právo. Alebo ako Rudko Vasky. Čiže ľudia musia byť uvedomeli. Rudko Vasky je legenda. Čo, pozeraš s ním videa? Nejaké? Jasné. Čo to tam letí? Na tým lesom. Tak či dron? Kde? Ten tam. Tam také čosi biele. Ten tam, ak sa pozrieš. Ide to teraz hore. A nie, vták to je. A čo to je? Kokšo veľký. Ja, je to. Aha. Vták? Labuť? Asi, hej. A labuť by asi do hory podľa mňa nešlo. Tak. To nie, tam je voda. Si celá buď hneď tak neplachtí, to bude asi drávec potom nejaký, ja neviem, who the fuck cares. Ináč v meste je veľa vran a havranov teraz, tam odkajú. Koľko sa havran, 200 rokov alebo? Ježiu, tak nie, nie. 35 by som povedal. Počkaj, nie, viacej, 80. Mne sa zdá, že normálne. Možno trepe kokotinu, ale 70, 80, neviem. Tak ale vieš, to nemáš nikdy dokázané nejako, to by ho museli označiť. Papagáje niektoré, hej. No ja však pozrieme. Najviac sa korytnačky dožívajú, average nie? Lifespan. Z týchto, zo všetkých zvierat asi. Vieš čo, existuje taký vodný polyp, hydra, a ten je prakticky nesmrteľný, a jeden druh medúzy. Potom ešte jeden druh homára, ktorý je skoro. Hej. A v kamaráta, že on v podstate zomre na to, že sa nevie vyzliesť posledný krát. Hej. A proste niečo ako náš nezmar. Vieš čo je nezmar? Také ako malá sasanka, alebo... Ale najdolnejšie zvieratá máš škorpióny, potkan vydržia jadrový, výbuch sa mi zdá na ňoho nepôsobí jadrový. To je samý majster splinter. No. Ale aj toto krokodil môže zasa zastaviť, má dva obehy, že vyslovene len mozog vyživuje, nemusí proste prepne vieš na iný ony a pol roka ti vydrží bežranice zahrábaný v blate, keď je... Málo vody. Nie, oni majú vedia aspoň aj metabolizmus. Ešte existuje taký jaskinný mlok, neviem, či axolotl, či ako sa volá. Taký dlhý, tenký žiavre má von. A on si dokáže poškodené orgány nahradiť. E? To nie, že on noha, že bodra, tu čo si noha mu naraz. Ja bum, pľúca, srdce vraj. Pekne. A ešte vieš, ktorý je taký? Počkaj, ukazovali tu desika, že som to videl. Ježiš, jak sa volá? Taká huseň,
Husenica, on sa... Hej. A ona sa zabalí a ona až na tretí krát, ona prežije mraz. Ja je to hore, v tajge, alebo na severských krajinách. 10 minút, šuhajko. Už? 5 minutes to go, my friend. Figu, koľko bolo? Hej? Koľko a, ešte? Ale ja hobdivujem, že on takto stojí, aby som to nevydržal. Ja sa tak nudím vždycky. Možno sa... Aj páne ide, fakt. Možno sa s Pindurom hrá, že? Že, Maťo? No, myslím, že si skošúcha bradavky lakťami. Ale už je ticho, už nič nehovorí. Koľko si mal minule? 11,5? To už mám trášku, ale dávam to. Dám to. 11,5 si mal, že? 13,5. Koľko? Pozeral som na videu, 13,5. Pekne. Chceš dať viac teraz? Mhm. Ale zase to je tak fajn si to po troške poslal. Minule bola ešte teplejšia voda. 6,3. 6,3, no. Ale len k tomu som ja, tuto na kraj to musel. No, reálne mohla byť tak 5 a tu je teraz 4. Ale to nemáš veľký rozdiel. A tak nohy bude mať tu 4 rozdiel. Lebo ti, tá voda ti prúdi, vieš, sa to nemáš na jednom mieste, alebo nejakú lagunu, vieš. No, je to podobné, no. Nemusí to byť veľký rozdiel, možno pol stupňa, ja neviem. No. Čo ma potešilo tento, aby som si spravil tlenú dieru a prinesol som nej vtedy. Aj. Nebolo mi jedno všetko. Keď po 5 hodine... Ako ale akože najväčší zážitok bolo tých 6,5 minúty v tom mraze. Hm? To je. Čiže kde je najsudenšia, keď to tak zabere? Šutovo, že? Lebo ona je mineralizovaná a ona tým pádom, že je mineralizovaná, môže byť studenšia a tekutá. To máš ako morskú vodu, ona môže mať minus 1, minus 2. Môže byť to šutovo, no. To bolo evidentne studenšia. Ale toto nezaostáva. Toto nezaostáva. To už podľa mňa asi nejak na pocit už 2-3 stupne ty neodhadneš. Ale to cítiš. To cítiš, Majko. Dobre, ale záleží aj od okolitých podmienok. Teraz keď fučí, keby bolo... A to keď fučí, je lepšie v alebo slnko svietilo, tak vieš, no. Takže máme čas? Sedem minút. Nie, je veď normálne. Tak povedzme 12. minúta. 12.15. Tamto. Ide nejaká skupina do piče, to ma jebe. Tak vydržíš do večera. Do piky. Boha, teraz sa tu prezliekať. Teraz ti tu naskáču mladúčke 18-ky do vody. Urobia ti zlatý dážď. To vylezo z vody, že ja sa v teplej vode nebudem kúpať. Ale zase je to dobré na pokožku, však ženy používajú krém z urelov a v podstate čo je ura? Močovina. Hej. Ako je to asi priemyselná močovina a to sa to využíva, no nikto nebude chodiť. Tak niekto sa urinoterapiou lieči, vieš? Hej. Ale keď si to, že piť chcánky, aj keď vlastné, neviem. So many people. Tu je agro, kopec ľudí. Hej. To stále nejak bicyklami spočia do vody, zdravím. Čaute. Rovno umýjú sa. No, nazdar. Čaute. Okay. Ale však tu sa zmestíte. Čaute. Ideme. Tam je nepečná sa štíma. Tam je nepečná. Som vytlačil. Všetkých som vytlačil z vody. Má široko dosahovú áru. No daj mi čas, šuheku. Čo to? Tu to vymazal. Musíme od začiatku. A, 14. A tak lepšie si to odmeráš z toho videa. Väčšinou mi každý povie menej. Keď sa pozriem na videu, tak je to viac. Tak je, lebo ja som prečo? To nezapol lebo hneď. Ja pozrie minuty. Ja nedávam stupky, pozrie minuty a... Ja som myslím, že už 15 mám, podľa mňa už mám, možno že aj 16. Nie. Nemáš. Ja som opol to minuty. Asi po pol minuty zapol. Po pol minuty, tak 14 si mal teraz, možno ideš na 15 minút. Bo tuto profesor doktor Vách a teplomerov... Ja som fotograf. Nie, toto. Ja som dvorný fotograf a nie merač. Nie merač výkonu. Ten hrebeň je pekný, toto čo trčí s tými skalmi. Zohni sa, zmeráme teplotu. To si do pipidierky strč.
Ten hrebeň, čo tam vidíš? Chceš hrubšie niečo? Tak ja som išiel, Marek. Čo? Od Hlubockého vodopadu na hrad. Ale toto ten prvý hrebeň, čo sú tie skaly, tam není chodník. Ale je tam pekne. To babám, že Hlubocký trail je pekný hore, tam sa dá bicyklovať. Či majú plot dení, tam musíš prvé zmerať teplotu. Jak to vyzerá? No, pre nás dobre. No, aj do 15, ja ti poviem, keď tu bude 15 a budeš mať nejakú rezervu. Budeš mať 15,5. Alebo rovno 16? Nie, nedávaj jasný. Ja to sa cítim. Aby si sa mohol prekonovať stále. A už je to dosť asi, nie? Je to dosť. A veď asi budúci týždeň už s tým pôjdem. Už som prekonal. Zdravý sedliacký rozum. Proste. Jasné, nejdem 15 minút. Je to už dosť, už cítim, no? Už cítim kosti. 15 minút, my friend. Idem von. Get out of water. 15 bude. Bude 15? Viacej už. 15, 15 máš dobre, tu. Idem von. Čiže 15 a pol môže byť, no. Kajči. No dobre, mal si už tým. 6 asi isto mal. To si odkopuješ videa, kamer. Koľko mám utierať, som sa nevyťahol, ja debil. Kde ho máš? Boha, vyťahni mi, prosím ťa, z toho. Daj iba nábuk tie veci.